Muž prichytí svoju ženu s druhým, chytí ho pod krkom a kričí na ženu. To, co si na ním videla, však nemá nič väčšie, jak ja. Milačku, prebač, ale toto, za co ho trímaš, to není kravata, to je jazyk. Ráno po ťažkej noci hovorí chlapík s boľavou hlavou manželke. Ja si, pána, ja už nebudem vecej piť. Ani menej, len tak akurát. Na diskotéke sa Radovan pýta mladej škaredej slečny. Baby, počúvaj, nechceš sa prejsť? Jaj, chcem, Radovan. Tak utekaj, nebudem ťa zdržiavať. Stredoveké popravisko. Privedú odsúdenca, položia mu hlavu na klád, bubeníci bubnujú, ľudia jačia, len kat ako si neprichádza. Prejde 10 minút, 20, pol hodina. Po hodine sa dotacká kat s 2 pohárikmi v ruke, nakloní sa k odsudencovi a povie. No tak, dajme sa na popravenú. Kovboji sa márne pokúšajú skrotiť v ródeu veľmi divého Mustanga. Jeden starší muž to pozoruje a potom sa prihlási, že to chce tiež skúsiť. Tak teda vyrazí, v sedle vydrží celých 10 minút a potom Mustang padne na zem úplne vyčerpaný. Všetci sa ho vypytujú, ako to dokázal. Muž skromne odpovedá. Už 10 roky som ženatý z epileptičku. V mesiarni sa rozčuľuje zákazník. Prečo mi pribaľujete k 10 dekám salámy aj 2 konce? No tá, že by bolo jasno, hej, to je len jeden koniec. Toto druhé je začiatek. Pravek. Jeden párik sa pozerá zo svojej jaskyne a vidia, ako muž ťahá ženu za vlasy po zemi. Žena z jaskyne drgne do muža a povie. No vidíš? A ty ma nikdy nezoberieš na prechádzku? Učiteľka v škole sa spýtuje detí. Deti, čím chcete byť, keď vyrastiete? Áno, Peťko? Ja chcem byť inžinierom. A ja chcem byť pilotom. Áno. A ty, Elenka? Ja chcem byť matkou. Výborne, Elenka. No a ty, Radovanko? Ja pomôžem Elenke, že by si túto matku stala. Východniar vojde do kupé druhej triedy a posadí sa oproti jedinému cestujúcemu, ktorý spal s hlavou na prsiach. Východniar zle znáša jazdu a navyše skonzumoval viac destilátov, ako bolo potrebné, a tak mu vybehne zrazu celý obsah žalúdka spiacemu pánovi do lona. Keď sa po chvíli zobudí a vidí celú pohromu, pýta sa ho východniar súcitne. Toto bolo strašné, si pána, už je vám lepšie. Syn sa pýta svojej matky. Mama, a to kto je prostitútka? No to je taká teta, ktorá sebe zarábia svojim telom. Aha, také dačo jak tanečnica alebo balétka? Hej, také. Lenže oveľa častejšie mení choreografa. Záujemca o podnájom sa pýta domáceho. Prosím vás, a ten fľak na strope, to je čo? No tá znace. Pred vami tu býval jeden profesor chemie, no a dosť často experimentoval. Aha, jasné, rozumiem, tak to je určite dáka chemikália. Nie, to je pán profesor. Manželka sa pýta manžela. Milačku, zajtra máme výročie svadby. Mám zabiť z kohúta? Nie, preboha, čomu? Však on za to nemôže. Radovan osloví na ulici mladú, peknú slečnu. Baby,
Baby, počúvaj, nešla by si ku mne, ponúkol by som ti moju špecialitu. Áno? A to je aká? Whisky s gaučom. Chlapíkovi zomrela svokra. Manželka ho požiadala, aby dal do novín smútočné oznámenie, ale krátke, aby to zas nestálo veľa. Chlapík príde do inzertnej kancelárie a hovorí slečne. Prosím vás, napíšte tam umrela švekra. Pane, do 5 slov je to za rovnakú cenu. Aha. Takže toto platí, hej, umrela švekra, no a ešte tam dopíšte. Predám staršiu Škodovku. Sedí vrana na konári, v zobáku drží kus syra. Ide okolo líška, trestne vranu bejzbolovou palicou po hlave, vrana spadne z konára, syr jej vypadne zo zobáka, líška ho schmatne a ufujazdí. Vrana sa po chvíli preberie, pokrúti hlavou a povie. Do pana Cipana, asi skraceli bajku. Pred jaskyňou pravdy stoja trpaslík, snehulienka a Quasimodo. Táto jaskyňa každému odpovie, v čom je výnimočný. Prvý vojde trpaslík, po hodine vyjde von a hovorí. Som najmenší na svete. Ako druhá vojde snehulienka a po 2 hodinách vyjde celá šťastná so slovami. Som najkrajšia na svete. Posledný vchádza Quasimodo a hundre. No však i tak som najškaredší na svete, no táto nič nové nebude. Po 3 hodinách vyjde von a pýta sa. Do pana Cipana. Neznáte náhodou, kto je mi šoudak? Policajt prísne osloví párik v odparkovanom aute. Haló, čo vy tu robíte? My sa tu boskávame. Hej, no tá sebe štúrce ústa do gačok a vypadnice. Východniar vojde do kupé 2. triedy a posadí sa oproti jedinému cestujúcemu, ktorý spal s hlavou na prsiach. Východniar zle znáša jazdu a navyše skonzumoval viac destilátov, ako bolo potrebné, a tak mu vybehne zrazu celý obsah žalúdka spiacemu pánovi do lona. Keď sa po chvíli zobudí a vidí celú pohromu, pýta sa ho východniar súcitne. Toto bolo strašné, Cipana, už je vám lepšie? Syn sa pýta svojej matky. Mama, a to kto je prostitútka? No to je taká teta, ktorá sebe zarábia svojim telom. Aha, také dačo jak tanečníca alebo balétka? Hej, také. Lenže oveľa častejšie mení choreografa. Záujemca o podnájom sa pýta domáceho. Prosím vás, a ten fľak na strope, to je čo? No znáte, pred vami tu býval jeden profesor chemie, no a dosť často experimentoval. Aha, jasné, rozumiem, tak to je určite dáka chemikália. Nie, to je pán profesor. Manželka sa pýta manžela. Miláčku, zajtra máme výročie svadby. Mám zabiť kohúta? Nie, pre Boha, čomu? Však on za to nemôže. Radovan osloví na ulici mladú, peknú slečnu. Baby, počúvaj, nešla by si ku mne, ponúkol by som ti moju špecialitu. Áno? A to je aká? Whisky s gaučom. Chlapíkovi zomrela svokra. Manželka ho požiadala, aby dal do novín smútočné oznámenie, ale krátke, aby to zas nestálo veľa. Chlapík príde do inzertnej kancelárie a hovorí slečne. Prosím vás, napíšte tam umrela švekra. Pane,
Do 5 slov je to za rovnakú cenu. Aha. Takže toto platí, hej, umrela švekra, no a ešte tam dopíšte: predám staršiu Škodovku. Yeah.